František se napokon odobral na město zvané Porciuncula, kde bol v dávných dobách vybudovaný kostol zasvetený Panne Márii, no v tom čase bol opustený a celkom zanedbaný. Keď ho Boží muž videl taký opustený, podnecovaný vrúcnou oddanosťou voči kráľovnej sveta, sa usadil na tomto mieste s úmyslom opraviť ho. Náš svetec miloval toto miesto väčšmi než všetky ostatné miesta na svete. Tu pokorne začal svoju cestu. Tu napredoval v čnostiach. Tu šťastne dovršil svoj život. V hodine svojej smrti ho odporúčal svojim bratom ako najmilšie miesto Panny Márie. Amen.